I be making, I'ma burn them. Burn them, I'ma murk them. If they playing with this fire, I'ma burn them. Murder, it's the murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn them. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt them. And all these bridges that I'm building, I'ma burn them. Burn them, burn them. All this money I be making, I'ma burn them. I'ma serve them, spinning on a block with a mop, I disturb them. I never killed a nigga, but I'm ready to spit a hollow right on a person. And the curse, I'm about to merge on a nigga's turf. I'ma let a nigga burn, burn, let him burn. And these pussies better learn when I pull up on my birds. Make a nigga see stars spinning, leave him on a curb. Burn him, burn him. All this money I be making, I'ma burn him. Burn him. V8 Biturbo a vedľa 2750 Motosport Team zo susedného Maďarska. A predokolka oturbená a tento asfalt je veľmi nedobrý, čo sa týka gripu. Takže dokonca vyzerá, že je to na semislikoch, takže to bude ťažké zalepiť. A Audinke s náhonom 4 kolie sa to podarilo lepšie. No, ideme na staré dobré autíčka, vyzerá to na... Uvidíme, či tam bude intercooler, alebo to bude atmosféra. Za chvíľu sa to dozvieme. Takže vyzerá to na atmosféru. 2 litry, ktorý mal v základe 156 koní. A tiež to tam majú. Ale nie, priatelia, každé auto je závodné, keď máš gule postaviť sa na štart. Aj ten Renault má jedno obrovské plus, vedeli ste? Na baterke. No a každopádne Petr László asi bude mať nejaký technický problém. Ezek však mennek haza, köszi. Takže toto voľvo asi merať momentálne nebudeme. Každopádne ďakujem, že ste došli. To bol Petr László z Maďarska, ktorý má nejaké technické problémy. No a spomínal som Janka Závodného. Jediná RS-ička, ktorá má ťažné, priatelia. A práve preto, že tento pán si s najrýchlejšou linčou na Slovensku ťahá svoje kvázi závodné auto alebo jeho obľúbenú RS-ičku. By som si robil prdel z toho ťažného zariadenia, ale tentokrát nemôžem. Lebo 700 koní ťahá 700. Aero8 sa robia aj v takomto prevedení.
vo verzii Cabrio, krásna V10. Krásne pošteklená Audinka TT v verzii RS. Toto bude napríklad zaujímavý rozstrel. Ako už som spomínal, pri kvalifikačných jazdách ten reakčný čas nie je až taký dôležitý. Momentálne bol teda pre TT mizerný 2.19, ale výsledná rýchlosť je 174 na obľúbené nákupné košíky. Seat Arosa v verzii TDI. A momentálne toto bude tiež zaujímavý rozsúndor, ktorý troška aj ide, nielen dobre vyzerá. Miška, ešte asi dozadu. Ešte dozadu, tu je fotobunka, OK. Postavíme sa správne a budeme štartovať. Toto bude náš tiež celkom zaujímavý rozstrel. Samozrejme, kde je prevaha výkonu, sa nemusíme baviť. Škoda, že sa to nepodarilo podľa Mišových predstav, lebo bol by to zaujímavý súboj. Uvidíme, či to prejde. Poprosil by som majiteľa Stadion, aby sa toto auto preparkovalo. Takže ešte raz, VN 059CL. No a spomínali sme superšporty, ktoré sa dajú zapožičať tu pred hotelom. Takže aby ste vedeli, chlapci tam majú Lamborghini, majú tam Ferrari, majú tam Lotus a za 50 korún európskych si môžete toto auto zapožičať na nejakých 10 minút alebo respektíve nejakých 10 kilometrov. No ja kebyže dám 140 papierov za auto a vyplieskam a TDI-škový Golf, asi zahodím kľúče. Ale nie, nepodarilo sa mu to. Pri perfektnej váhe podľa mňa do nejakých 700 kg. Takže Tibor Kötvaš, jeden z najskúsenejších jazdcov, nepoviem najstarší. Od auta z roku 74. Výdobytok komunizmu. Fláže. A keď uvidíme náš stav... Áno, zvuky sú vynikajúce. Takže momentálne si vychutnajte krásny zvuk tejto Audinky. Priatelia, Demeter robí reakcia 0,22 a počkáme si aj výsledný čas. 8,22, druhý čas dnešného dňa. No a toto je už opäť zase Italpol Racing, nimi pošteklený špageťák, obľúbené talianské značky v tejto stajni. Ak som dobre počul, tak Jankovi to tentokrát nejak nestrepalo. Takže najskôr pôjde zelené s Golfikom GTI, ktoré ukáže, že má aj spiatočku. Výborne. Teraz stojíme správne.
Takže to, čo je rozstrelom Seat versus Audi, tradičná S3, to znamená oturbená 1.8 by tam mala byť. No a momentálne dve Audinky, jedna Kapanek staršia, ale povláči. Takže taký nenápadný sleeper. Viete, čo je výhoda tohto starého? Môžete si ísť aj na ryby. Takže uvidíme, čo povie tento rozstrel. Každopádne vieme, že sila je ozaj na tej trati pravej. Ale bol neskutočne taktný. 8.32. Ak dobre vidím, tak je to tretí čas dnešného dňa zatiaľ. Najsilnejšie TT-čko v strednej Európe. Budem malovať čerta na stenu, dúfajme, že dneska nám to bude krásne fungovať. Samozrejme prevodovka je samosvorná, to znamená prenáša ten krúťací moment neskutočne a vítam 700 koní na obe kolesné súčasne. Áno, je tam ten launch control, krásne nám to strpalo, alebo uberalo výkon, aby sa nezahrabal. Môže skončiť na hoci ktorej strane trate. Strekovanie 700 litrov. A vy si pripravte výška, priatelia. Ideme zohrievať špeciálne dragové pneumatiky El Camino. To bude Gréciné svadobné auto. Skoro, že musí
musel ubrať, lebo mu rička troška odchádzala. Počkáme si na čas. 8:04, takže... Momentálne cena 2 rodinných domov až v 8 kolesách. A pozrieme si nejaké tie časy. Meno jazda na tom Mercedesi ani nechcem prečítať, ale skúsim. Maxomet Sugajpol. A to je Sinstarho Sugajpova, jasné. A Igor Terešení na Audinke. Dobre. Ja sa naučím to meno. Raz isto. Alebo mi po pretekom niekto dal cez partono, že som drsý ako deštica. Ale toto je obľúbená Audinka. Líci nézd neki a zárat, hogy bejön a zárvák, a potom, itt a Robinak. A zár itten, be van neki csukva? Nem, fönt. Oda mehetek? Sorry, choroba zo zamestnania, len zle by bolo vidieť to auto, keby skončilo v zvodidlách. Tohoto sa nedá ani nič povedať. Brutálne postavené auto, krásne fungujúce, jak sa patrí. Určite budeme ho vidieť aj v top 8. A počkám si ešte čas reakcia, slušná 0:20. A čas... Hneď sa nám to prelinie. Budeme mať čas. 8:18, dobre som videl, áno. 8:18. No a opäť za zaturbené golfiky, tentokrát v dvojke. Podobný golfík momentálne prichádza opäť na trati ľavej. Tentokrát ale o generáciu novší. Tretí v poradí, takže tretia generácia v základe GTI-čkového golfa. Takže Nissan, čo sa týka Micry, spadá do triedy S0, to znamená litrové turbo. A Marek Tursaky na GTR-ku je to trieda S5. Samozrejme nič proti BMW, tiež jedno z aut, ktoré považujem za ikonické a veľmi dobré. Ale všetci veľmi dobre vieme, že 906 a Holákovský si už Pišta alebo Paťka fakt vyčali v kuse na Hondách. Či už atmosférických alebo oturbených. Takže ďalšie GTR v cieli. Dízlový agregát nadúpaný. A momentálne ozaj krásne zvuky, vychutajte si ich spolu so mnou. Auto, ktoré odkvaltuje asi všetkých 5 kvaltov, čo má, na 304,8. Stingray asi nie, to bolo niečo iné, ale prečítame si vzadu, počkaj. Áno, je to ono. Zdá sa mi, ako keby dizajner chodil okolo Jaguar závodu chvíľu. A my budeme pokračovať ďalej. Poršátko, ktoré sme tu už dneska... Takže Poršátko sa nám nastaví, samozrejme vedľa máme TDIčkovú Ibizu. Mohol mu dať aspoň troška náskok. No a ideme na R-kového Golfika a vedľa bude Audinka, 4, 3, ani nevidím od tej bandasky veľkej.
Tomáš, Audinka zaradená do triedy S7 a Mercedes Kevin Bartáloš, trieda S4. Vyzerá na 45 AMG. No a celé, ktoré sme tu už mali, myslím, že by to malo byť AMG 63. Uvidíme, či to tak bude. Kačnej jazdy s V10-kou, s novou elektronikou, ktorá ešte teda neposlúcha. Janko, nehodíme to na 6 karburátorov a 3 pedále. Čo ty na to? Asi nie. Dobre, skúsil som. Ozaj v rámci historikov veľmi počúvateľné auto Janko Sima. No, neposlúchali to úplne, ale aj tak nás teší, že je tu. Legendárny a Ferenc Ág. Obidva spadajú do triedy S5, takže čo sa týka tried, by to malo byť vyrovnané. Momentálne teda bola zapnutá 4 kola aj pri jednom, aj pri druhom, ale aby ste vedeli, ten Bavoráčik má aj driftovací mod, kde si viete prednú nápravu úplne vypnúť. Už tie isté autá do aleluja dookola a kvalifikácie sa budú jazdiť zatiaľ, je vyhlásené takže do 16:30. Takže ideme na nemecký rozstrel, opäť a zás GT-čkový Golfík versus F-ková Astra GSI. A ja počujem zase obrovský big block, takže mal by to byť Artur Kratochvíl. Babi, keď chcete niektorá depiláciu, tak teraz je ten správny čas, sem sa treba postaviť. Počkajte, nepustíte ho ešte, ja idem fakt na druhú stranu, ešte mám len jedný. Takže odistíme padáky, nitro je odgrgnuté, ideme na to, priatelia. Najrýchlejšie auto dnešného dňa, uvidíme, či zlepšíme ten čas a vy si to vychutnajte. Ide to podľa mňa lepší čas, lebo nemuseli brať. Nevyhodil ten padák troška zavčasu, či sa mi len zdalo? Teraz zafungovala veľmi pekne tá prevodovka. Neviem, či aj trojku zobralo dobre, ale tá dvoječka išla ozaj krásne. Uvidíme, aký to hodí čas. Okolo 9 niečo by to mohlo byť do desinky. Mal som urobiť také zúže. On má si aj počuje donútra. No dobre. Ticho prišiel, ticho zmizol. Bežo Nimra, jeho Tesla zaradená do triedy S5. A vedľa Andrej Bogin na Hondičke zaradenej do triedy Profi 1.
J. Tvrdé odloženie. Z 1 do 2 super, z 2 do 3 troška horšie. Uvidíme, či to bude menej ako 9. Takže Janko si má a jeho čas. A Martin Siládi, Eduard Kiš so 75 a Peter Talajka s 98. 55. To je stále trieda S3. Boris Ješel a 133 Jakub Stanečník. Máme obidvoch. Poprosím, aby sa pripravili S4. Janko Závodný so štartovým číslom 144. Štartové číslo 136. Matej Farkáš a 130 Kevin Bartáloš. Za nimi ďalšia dvojica 83 Igor Perešení a 136 Marko Votara. Janko Varga 135. A 113 Adam Vojtas. Janko Varga a 113 Adam Vojtas. Ideme na Ferenc Ák 77 a 124 Marek Turský. Ferenc Ák 77, to je ten Bavorák. Vyzerá, že áno. A Marek Turský na štart. A už ho vidím, je v pohybe. Poprosím, aby sa pripravili S5, prvá dvojica bude. Ešte raz, 88 Erik Šaláta ide, vidím. A 111 Martin Mahut. Štartové číslo 111 Martin Mahut, poprosím na štart. Vy tu priestor v štartu. 74 Gustav Ložka a Daniel Káco 101, poprosíme na štart.
a Gustav Ložka, štartové číslo 70. Miško Gesi Poč, štartové číslo 150. To bude solo jazda a za ním ďalšia dvojica 103 Nenád. Pišta Holakovský, keď ma počuješ, tu si niekde. Silno ťa očakávame na štát. Koňový kafer nie je len taká sranda. Dobre, takže to je prvá dvojica z 8 najrýchlejších aut dnešného dňa. Ďalšia dvojica bude Šuster Zoltán so 108, ten je pripravený. A Peter Krc 141 pripravený tiež. Ďalšia dvojica bude Mário Polák, kľudne sa prebojujú sem dopredu, a Demeter Robí, to je tá strieborná Audinka, ktorú naši diváci hádam pustia sem na štart. A posledná dvojica bude 112 Mike Srbu a 126 Michal Sajko. Takže takisto nám príde za chvíľočku, super, takže mali by sme mať všetkých 8 najrýchlejších aut z dnešného dňa. Ako už sme sa dozvedeli, aj povedali do éteru, Artur Kratochvíľ nebol započítavaný, prišiel len testovať svoje El Camino, aj keď bol dneska najrýchlejší. Momentálne ste mohli vidieť odštartovať najrýchlejšie TT-čko Strednej Európy, 950 koní. Časom 8:39, ak dobre vidím. A kebyže sme v Maďarsku, tak v Maďarsku by teraz povedal moderátor, že môžem Demeter Robí a takže ozaj vážna Audinka, veľmi pekne vycibrená, 2750 motosport zo susedného Maďarska. Vedlo samozrejme Mário Polák a jeho posledná korzička s poháňanou zadnou nápravou, motor uložený nad ňou. Ale musím povedať, že Máriovi to ide veľmi pekne. 8:92, dobrý čas som videl. Takže priatelia, momentálne TT-čko versus jednotkový Golf, turbobenzín versus turbodiesel. Vyzerá to zaujímavé. TT-čko. A Petr Láslo, ktorý tu už nie je, 151, takže Marcel Steiger, solo jazda kafera. Marcel Steiger, štartové číslo 152, Volkswagen Café. Takže toto sú poslední dvaja z triedy Profi 3. A ideme na Tiborka Vetleša, Tiborko poď, 146 a Stanko Krivák, 123. Stanko Krivák
keď ma počuješ, poprosíme ťa s Pešotkou na štart. Ďalšia dvojica bude Peťo Pap, teba vidíme v pohybe.